Dobré ráno, aj 8 po 8, počúvate Európu 2 a my sme naozaj veľmi šťastní, že vám teraz môžeme otvoriť vaše obzory a priniesť vám informáciu o tom, že zaklínači koní naozaj existujú. Máme jedného, respektíve jednu zaklínačku koní fyzicky v štúdiu, volá sa Alexandra Kučerová, my jej želáme dobré ráno. Dobré ráno. Ahoj. A my sme naozaj šťastní, že si prijal naše pozvanie a prišla si nám porozprávať o svojej záslužnej činnosti. Mohli by sme tak akože začať od začiatku. Mm-hmm. Ja si tak predstavujem, že ty keď si sa narodila, tak všetky decka na sídlisku vlastne skákali gumu a hrali sa s kriedami a na schovávačku a ty si jaržala niekde v rohu. A robila som... Tak to asi nie, ale tak začal. Ja neviem, kedy, nepamätám si na môj život bez koní. Mm-hmm. Respektíve, ja som začala jazdiť, keď som asi 10, ale dovtedy, ak som nejazdila, tak som tie kone kreslila, alebo stále ich vyhľadávala. Ja som si doteraz, ale fakt do tohto okamihu, ja som si myslel, že príde zaklinačka koní a že je to taká dáma, ktorá sedí kdesi v stajni, pozrie sa na koňa, hlboký pohľad, jak Jean Reno, keď sa na teba pozrie, vieš, on je taký kôd. A že teda dáte si nejaký, ja neviem, nejaký psychomíting alebo nejakú mentálnu akrobáciu spoločne a vlastne ty si trénerka, ktorá fyzicky trénuje kone. No, fyzicky a psychicky, lebo najlepší tréner je ten, ktorý sa nenamaká na tom koni, keď ho trénuje. Ten koň má pracovať za mňa. Ja som úplne zmetený. Ja neviem. Daj. No, ne, ty, lebo... Ja ti poviem, ako máš problém. Závisí ako na koho. K tomu sa by tak nejaké pôsobenie, až si teba pozriem. Ale živý, si veľmi živý. Dobre, všetkého.